Pracujem na žilinskej pobočke Siemens Healthcare ako Product Owner pre vývoj lekárskeho softvéru Syngovia. A taktiež pracujem ako aplikačný špecialista pre MR zariadenia na Slovensku. Študoval som na Elektrotechnickej fakulte Slovenskej technickej univerzity v Bratislave so zameraním na lekárske prístroje. Potom som odišiel do Fínska, kde som si spravil doktorát. Po skončení som odišiel do Belgicka, kde som robil na univerzite, kde sme sa snažili zlepšiť navigáciu neurochirurga pri otvorenej operácii mozgu. Prečo som sa vrátil naspäť na Slovensko? Pri všetkých týchto možnostiach Slovensko vyšlo ako najlepšia možnosť. Za každým, keď vyjde niečo z mojich rúk, čo je hmatateľné pre lekára, pre pacienta, čo môže zlepšiť ich liečbu v budúcnosti alebo najlepšie úplne znamenať ich vyliečenie, je to pre mňa veľkým zadozučinením.